Sme veľmi radi, že sme mohli teraz už 7 krát otvoriť brány kolegia takou veľkou slávnosťou, ako je aj tento dnešný večer, kde sme vlastne privítali a oficiálne predstavili jednak študentov kolegia v tomto ročníku a jednak aj stážistov, ktorých máme tento rok. Myšlienku kolegia podporujem, pretože sa mi zdá byť ako najadekvátnejší spôsob prepojenia tej ľudskej a intelektuálnej formácie. Aj samotné poznania a fakty sú súčasťou stvorenia a my sme tiež jeho súčasťou, ale sme obdarení rozumom, intelektom, ktorý nám pomáha podmaniť si zem. Keď Pán Boh povedal, podmaňte si zem, tak tým mohol myslieť aj tým, podmaňte si zem tým, že ju budete poznávať a v najpozitívnejšom zmysle slova aj pretvárať a dotvárať. Tá slávnosť by mala pripomínať v ťažkých situáciách, keď štúdium bude bolieť, ten cieľ, ku ktorému to štúdium smeruje. Je to dobrý projekt, ktorý robia dobrí ľudia, ktorí z dobrých ľudí robia ešte lepších. A v rámci tejto komplikovanej doby, v ktorej žijeme, si myslím, že práve takéto ostrovčeky dobra majú význam, aby sa rozširovali ďalej. Myslím si, že je to veľmi dobrá skúsenosť pre každého mladého človeka a preto to budem veľmi rada podporovať.